Jo, takže čaute, vítam vás u môjho ďalšieho videa. V dnešnom videu si dáme challenge, v ktorej budeme môcť eliminovať hráčov iba pomocou ARK. To znamená, že ničím iným. Táto challenge sa ukončí tým, že budeme top 5. Minimálne top 5. OK, poďme do hry. Takže samozrejme, že padáme na moju obľúbenú lokáciu. Ja si myslím, že dnešná challenge nebude až taká náročná, ako sme robili napríklad minulé video, sme robili challenge, že môžeme používať iba katany. A katana je trošku náročnejšia na spawn. To znamená, že video sa točilo na dlhšie. Môžeme si dať minička. To nie je ARK. Toto nie je ARK. OK. Tuto, keď sa dostanete tuto dole do tohto podzemného tu ako keby bunkru, zničíte túto stenu a tuto máte secret lokáciu. Toto je úplne všetko, čo tu môžete mať. Strašne šťastie. Máte tu túto špeciálnu čestku, ktorá neviem ako sa volá, ale není v nej žiadne ARK. Tuto vám padne katana. To je super vec. A tuto nemáme zase ARK. Jak potrebujem ARK, tak ja ho nenájdem. Máme ho síce iba v sivej rarite, ale to nevadí. OK. Môžeme ísť tuto na benzínku. A ak sa vám páči takéto videá, tak nezabudnite dať subscribe, like a môžete mi napísať do komentárov nápad na ďalšie video. Zase žiadne ARK, ale máme tu shockwavy. Čakal som, že to bude ľahšie, musím povedať, ale ono to také ľahké z nejakého dôvodu nie je. Nie. Ale čo? Máme tu nejakého... Nie som absolútne rozohratý, takže ak budem krivý. Nemôžem si to kúpiť nejaké lepšie ARK? Nemôžem. No nevadí. Toto hru sa mi že absolútne nedarí. Im prekvapko. Hanzi tu opäť. Kde? A máme tu ARK, ale to CV aj tak nevyhodím, lebo CV má nejaký scope. Ale čo? Tu máme ďalšie ARK. Takže ideme smer chrústač. Sme pri chrústačovi a rozmýšľam, že mu dám asi toto CV ARK. No poď. Tak, toto som trošku nedomyslel. No a z tohto tu čučuňu somariny by nám mohlo padnúť nejaké to epické ARK ešte. Hlavne naboje by som veľmi ocenil. No pozrite sa, jaké mám šťastie. Jo. Dobre. Nevadí, nemám žiadny rotate. Ďalší kill. Toto kebyže nemáme túto challenge, by som si tak dal. No a toto ešte viac. Môžeme ísť tuto na želvu. Ale máme ARK naboje. A ďalšie ARK-ové náboje. Pozerajte, ja mám asi bug, lebo tu je drevo a my hráme Zero Buildy. ARK-ové náboje. No tak ľudia, to asi máme vyhraté. Našiel som
300, už mám 4. Dobre. To čo? Dobre. No tak to je bodu plný. Ešte aj korunka. Aj toto. No tak toto ste videli, čo sa práve stalo? Aha, tu je ten ostrov. No tak my si dáme ďalšiu medailónik k tomu, ver? Je mŕtvý. Yes. Rýchlo zoberieme veci. Toto zoberiem a zdrám. Fúha. To bolo veľmi klač. Stačí, aby ešte jeden človek zomrel a toto challenge máme splnenú. Nie? Desiat, 80 krek. Poď, to dám. No. Tak by to bolo all good. Typek. To čo je za úplný botov? Chlapci, korunkový vín. Je to tam. OK, takže ľudia, túto challenge sme splnili. A ak sa vám táto challenge páčila, nezabudnite dať subscribe, like a dajte mi nápad na video do komentárov. Čus!